Čau, ja som Rado a prekonávam svoj strach pred kamerou, deň číslo 3. A vôbec sa mi do toho nechce, takže fuck it. Vybral som si točenie na verejnosti, pretože mám z toho extrémny strach. A úprimne už ma seru všetky nejaké pseudomotivačné citáty, ako máš čeliť svojmu strachu. Tak toto vyzerá v realite. Neviem, čo mám povedať, fest sa mi točia. Fest sa mi točí toto, celý svet. Pretože sa cítim ako čistý dement. A je to viac menej taký odkaz pre každého, kto sa nejako bojí. Hej. Že chce s niečím začať. Tak toto fucking vyzerá. Žiadne namotivované. Áno? Ďakujem pekne. Díky. Tak toto proste vyzerá. Hej. Není to žiadna sláva. Není to žiadne, že mám nejakú náladu, že teraz si poviem, že idem točiť na kameru. Vôbec. Proste čelím tomu strachu a prajem, každý, kto chce začať, tak toto vyzerá. A už som v polovici cesty. Takže na konci ti poviem, čo som sa za ten čas dozvedel. Alebo začnem už teraz, a to, že prakticky nikoho nezajímaš. Nikoho nezajímam ja, ale mal som dosť času nad tým rozmýšľať, že každého zajímam. Takže keď skončím toto video, pôjdem naspäť do sekačov a život ide ďalej. A tá vec, ktorú som sa dozvedel za tých 50 metrov, čo tu prechádzam, je to, že inak to nejde. Proste všetko na začiatku bolí a toto je jedna z vecí, hej. To je jedna z vecí, že proste, že sa cítiš ako totálny debil, že kto si o tebe čo myslí a možno si niekto myslí o tebe, že si čistý debil. Ale otázka je, čo z toho chceš, či z toho chceš, či ti viac zaujíma to, že čo si iní myslia, alebo čo chceš ty. Na konci dňa vyjde toto videjko, takže není žiadna iná cesta, ako to spraviť, iba tak, že proste čelíš tomu strachu a spravíš, čo máš, takže hotovko.